Od koho jsi dostala list, Čiček? Od Esmy. Je to někdo z Vanu? Ano, ano, z Vanu. Už poriadně dlho jsme si nepísali. To je rozmaznaná ženská. Prílišná rozmaznanosť láskou ľudí. Moja toto nie je láska, ale práca. Keď už hovoríme o práci, tak čo hovoríš na tú investíciu? Bude to tichá a nenápadná vec. Bude to viac, ako vložíš. Iba o deň neskôr. Ale nepovedz to nikomu. Je to veľká ryba. Ja sa v každom prípade zaujímam iba o veľké ryby. Čo nevidíš? Kde je Savaš? V noci neprišiel? Vraj mal niečo v práci. Tak mi to večer povedal. Ale čo sa deje? Čo také mohol mať večer na práci? Máš nejaké zlé správy? Mama, večer ste sa nerozprávali? Od únavy už ani neviem, kde som. Nič mi nepovedal.